Dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u hry Farming Simulator. My sme sa rozlúčili s tým, že dnes som kúpil toto pole 18. Zobral som si úver. Kúpili sme lištu na kukuricu, lebo tu nám bola zasiatá kukurica. Troška sme počkali a už bola na zber. Takže skončili sme s tým, že ja som tu napobiehal s kombajnom hore dole. Teraz pred chvíľočkou som odviezol plnú vlečku. Za to som dostal nejakých 5700. A v kombajne ešte čo si dostal, takže to ideme akurát vyložiť. Troška tichšie. Takto. Takže to ideme vyložiť, svetla. Takže troška kukurice, ja sa ešte akurát pozriem na tej mape, že... Lebo najideálnejšie je kukuricu predať tu na farme, či na ranči. No. Ako to bolo poznačiť? Aha, označ miesto. Blondiak. Takže 470 sa predáva na ranči kukurica. No, máme tu na nejakých 750, takže... Žiadna slava, ale potrebujem vyprazniť vlečku. A zároveň vám ukážem... Je to tam. Zavrneme si mapu. No a ja som to bral... Ja som prvýkrát išiel, tajeto... Potom znova tajeto, takto, až sem. Ale asi jednoduchšie bude... Vrátiť sa sem... Takto a potom po tejto ceste, alebo... No... Asi naozaj len tu na... To ľava. Takže poďme to zaviesť. Tam som minul tú cestu. Toto je ona. Jo, vyzerá to tak. Vlečku sme zalomili. Dobre. Schránka. Nejaká. Odolná. Takže to náva poľom, nepoľom, cestou, necestou. A to náhne do hora. To je to. Popoď železnicu. Ops, tvrdá. Dvojka, trojka. No, takže... Ideme to zaviesť na ranč. A čo ideme ďalej robiť? Keď chvíľu počkáme, tak vlastne by malo byť aj to naše druhé pole hotové. A tam by sme mohli behať s kombajnom. A pozbierať to. Takisto by sme mohli potom toto pole, čo sme sklidili, by sme mohli poorať a jedno s druhým. A teraz... To je to? To je to? Nie, to je to nie. Chyba? No, aj to je to, ide cesta. Dobre, takže tu na doprava a už sme na ceste ku ranču. No a zároveň ja som rád, že by som mohol zobrať nejakú misiu na oranie. Škoda, že techniku, keď si zapožičiate, ale... Tak to je ako, že zoberiem plúh. Koľko by som zaplatil za požičanie toho traktora s plúhom? Bolo by to vidnejšie, že by som si rovno pohoral aj svoje pole. Že pohoral by som tamto na tú misiu. To musím prekalkulovať. Že či by sa mi to neoplatilo. No, už sme takmer tam. Takže to nie je tiež taká nejaká akože...
Hospodka, či... Tam sa to šimka nekupuje, alebo nie? Ale tam... No pozor, teda auto. S takou poloprázdnou vrečkou idem. To som rovno mohol vysypať na zem. Ale tak... Každý grož je dobrý, no. Za toto možno dostanem nejakých... Koľko tam? 750, delené dvomi... Nejakých 300... ...dolárov. Buď ako jedna palivo. $350, super. No takže... Vrátime sa k nám na... ...pole. Alebo tak toto ešte zoberiem? Tak. Takže to nás tie misie, pribudlo niečo také výnosné. To je hnojený za 15 000. Sklízeň. Za 15 000. Wow. Prečo sú dva? Bavlna. Wow. A bavlnu sme nerobili, to vyzerá zaujímavo. Pokiaľ to na ňu bude niečo na 20. No ale tá bavlna, tak to... Pole číslo 4. Pole číslo 4. Úú, ty môj dôchod. Nevadí. Ale ako už len kvôli tomu, že to je bavlna, že teraz vlastne s touto 19-kou to pribudlo. Čiže budeme vedieť, že čo, na čo sa máme prichystať. Vlastne tieto misie pomáhajú sa tak pripraviť, že aby si do toho len tak nehúpsli, že čo potrebujem na bavlnu. Tak tu budete mať misiu, že skryť bavlnu a zober si, potrebuješ toto, toto, toto. Ja som sa chcel pozrieť, že či už mi pole plodiny rúst. Či toto už rastie, toto už je sklízeno. Zloženie plodiny. Potrebuje zorať, čiže toto pooriem a to nie je plevel. Neviem, či ten plevel... No ako sa zbavím plevel, no? Ou! Začal som na ten plevel, vykašlem, určite to zniží nejak rast tých rastlín. Ako kvôli, alebo že by som si niečo požičal na plevel? Áno, zoberieme tam tú misiu s tou bavlnou a vytrháme plevel na našom poli. No, blok tu stojí. A šilo ručne vidíš na pivo. No a keďže sme s prázdnou vrečkou, tak by sme to mohli zobrať offroadovo. S krátkou cestou, necestou. Počkaj, tam je rybníček. A to pole by malo byť teraz... To niekde rovno pod nami. Tuším, áno. Takže priamo na 18-ku. A sme tu. Len s plnou vrečkou sa tady nedal vyštverať. Ja som si akorát zobral tú... Čo som sa to marne snažil hnojiť. Chytím to za predok. Tak. Na predok by som to teoreticky mal chytiť. Jo. Super. To by som mohol teoreticky, že to na, by som hnojil, nemohol, hnojil a zároveň oral. Oni, toto je naše pole? Áno. Toto je to naše políčko, takže to nás zložím tú srandu na hnojenie.
Aj vlečku tu vyložím. No, vyložím, zložím. Takto. Ops, vydalo to. Tak. A ideme. Ups. Ja by som mal traktor prerobiť, aby mi nerobil moc veľké šlapaje, čiže mal by som dať tenké kolesa a nejakú tú odburinovačku. Čiže tu na ideme správne a tu na doľava. Správne okolo pumpy, benzínom sme na tom v polovičke. Mohol by som ho opraviť. Opravujem ho v obchode? A to ešte vydrží. Tak. Obchod, garáž. Traktor. A ako ho opravím? Čiže to bolo tu na vzadu, ako je predaj. Neviem, vlastne servis, tuším servis. Čo je nejaký? V jednotku tak. Otvorím možnosti vozidla. Konfigurátor. Jasne, stane motoru. Počkať. A možno zvyšší výkon. 130 koní. Takže mu pridali kola. Hlavne teraz. Tento nemôže mať tenké kolesa? Nastavenie kola. Úzke cna sú. Aha, čiže to na... Nastavím značku koltona. Závažie... Úzke kolesa. Tam sme dali ten výkonnejší motor. 12 000. Uhu. A ten uplňovač tiež nie. Konfigurovať. Čiže pridali sme akurát tie úzke pneumatiky za 1000. Áno. Ako máme? Či F-kom? No. Ale máme pekné čisté kolesa. Takže toto máme. Tak. Tak na oranie toto asi nebude. Ale vlastne teoreticky by som už mal mať tie gumy v onom. No a teraz stroj. Pluhy, rotačky, sazačky, mrvá sekačka. Cčina, kultivátory, podrýváky. Ochranná cesta. Obracečky, rezačky, brambat. Secí, hnec, plečky. Plečky? Plečky trhají plevel rostoci medzi málor s rostocím plodím a zlepší tak stav pole. V první fáze růstu plodin. Aha, aha. Plevel. Růst. No my jsme už vo konečnej fázi. Tuším. Nie, ono nejak to bylo plevel, tak ja som... No, skúsime. Ja si to požičiam len. Plečky. 18 tisíc. To nič nenastavuje asi. Pronajem. Áno. Tak.
Co to se to? Tak to. Píp, píp, píp. Rozložit, vyber osiva tráva. Počkaj, čo som to kúpil? Ešte raz. Pečko. Pločky. Takže môžem aj hnojiť s tým. No vidíme. Takže ideme naše polie. A uvidíme, či sa s tým bude dať niečo robiť. No, mal by som si už našetriť. No, našetriť. Teraz som zobral za 200 000 pôžičku. Kúpil pole. Takže chvíľu to ešte potrvá. Je tam ešte nie. To je ten kombaj. Čiže až to nie je naše pole. 21. Tu na. Tak ale skúsime. Takže rozložiť klasika. Raz, dva, tri. Až to ide, až to funguje. Počkať, počkať. Áno, toto nie je naše pole. Ja som sa založil, že mám nejak dokvitnuté. Áá, pozor, strom. Teraz sa pozrieme. Rúst. Plevel. Je to položené. Je vidno, čo som prebehol, čo nie. No tak evidentne ten plevel už je tam a už s tým nič nespravím. Smola. Takže odplevelovať žijeme vrátiť. Karáž požičané toto vrátiť. Spiet. Vyskúšali sme si, nepomohlo. Dobre. Toto je tiež... Teraz nemôžem zasnúť. Čiže ho musím znovu naštartovať. Až teraz. No. Čiže toto si nechám to na dokytnúť. Dokytnúť. A ideme na tú misiu s tou bavlnou. Píp, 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 píp. Sklízeň. Dostanem 15 000 a z toho 3 000 zaplatím za pronajmo. Budem mať oného meka. Takže vypúčiť položky a ideme na to. A prečo sú dva? V
Sú dva stejné stroje. Zapnúko. Toto troška mi... 6, 3, 5. Ten plný preskúm za trúbiť. Spustím motor. Nemajú oni nejaké synchronizované plávanie? No fakt nechápem, prečo mám dva kombajny. No takže pozriem si mapu, že kam s tým máme ísť. Do prádelny zaviesť. A pole číslo 4. Čiže sem. Čo to najbližšie? Čiže... Vidím z obchodu. Cez kole je doľava. A stále rovna. Tak, poďme. No, takže sme tu na tom poli. Mne stále v tej hlave, prečo sú tam dva. Rozložíme. Wow. To je všetko? Kombajn, kde je? Spustiť kombajn, zložiť kombajn. No, za nami ostáva. Ja skúsim... Zatrúbiť sa to. No, pokiaľ viem, že tu je nejaká taká funkcia, že bude nasledovať jeden kombajn, druhý kombajn. Čo robí? Ja som nič nespravil. Hajde moc po kraj, hajde. Vadí, je to moc zlé. Tak pri takéto šírke, takéto pole, to bude na pekne dlho. No a presuníme tými srandičkami na... Triafame sa. Dobre. Takže ja toto napozbieram, potom to budem nejak
vykladať do kamionu. Tú nakladku tu zase si necháme na budúci diel. A ak by náhodou niekto vedel, že prečo mi v tejto misii dal dva tie kombajny, že či tam je nejaká klavesová skratka alebo nejaký fígel, tak prosím, dajte mi vedieť. Veľmi rád by som to pochopil, že prečo mi dáva dva stroje, keď môžem naraz sedieť len v jednom. A vlastne tento je taký istý ako henten. Dobre, tak to je bolo pre niečo všetko. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdenia a ja sa na vás teším zase na budúce. Ahojte!